Keď sme tu boli na poslednom kontrolnom dni, bola to len taká hrubá stavba rozostávaná. Aj teraz sa možno zdá, že zvonku, keď sa pozrieme, že sa nič nejako poriadne neurobilo, ale opak je pravdou. Tie okolité úpravy a tie zemné úpravy okolia sa budú robiť až nakoniec. A tu vo vnútri máme teda možnosť vidieť, že tu je vlastne všetko natiahnuté, inžinierské siete, je tu nová vzduchotechnika, sú tu nové obklady z preglejky, je tu urobený vlastne ten základový, podkladový betón. Osadené sú všetky tie veci, ktoré majú byť. Presklenie tu je, dvere sú tu poosadzané. No a čo je zaujímavé na tejto stavbe, je to zelená stavba, pretože strecha je pochôzná. Je tam aj trošku zelene, takže sme radi, že sa tu na gymnáziu Puchove, a gymnázium Puchove známe tým, že robí veľa zelených projektov, zelených vecí a sme radi, že aj toto zapadá do konceptu tohto gymnázia, že táto nová prístavba tej telocvične, kde bude workout, za mňa vidíte horolezeckú stenu, budú tu ďalšie veci, zrkadlová stena tu bude, tak to zapadá teda do toho konceptu, celá táto prístavba, sme radi teda, že sme ju mohli aj takto zrealizovať. Celá tá investícia realizovaná z rozpočtu Trenčianskej župy vo výške takmer 1 milión eur. Lehota toho dodania je v tomto prípade o 3,5 mesiaca sa skráti. Zmluva je uzatvorená až do októbra a podľa toho vyjadrenia, čo nám hovoril teraz aj zhotoviteľ a stavebný dozor, že túto stavbu by chceli odovzdať niekedy koncom júna. Takže ten júl, august ešte bude na tej konečnej úpravy, upratovanie a tak ďalej, aby sme získali kvalitačné rozhodnutie. A keď prídu študenti vlastne už do nového školského roku 2023-2024, tak toto krásne zázemie pre športovanie bude pripravené.